vítal môjho let's playu na Plants vs Zombies. Tentokrát by som chcel začať let's playovanie, lebo to, čo som robil, to bolo len také, že robil som to a nemalo to žiadne party. Tak teraz by som chcel začať s tými partami. Snáď mi to vyjde. No a poďme sa pustiť do toho. A jasné, vy si tu kempíte, že? Aha, ja si tu budem kempiť. Čo na to povieš? Bude sa to páčiť? Podľa mňa moc nie. No jasné. Super. Sa mi ešte asi nikdy nestalo. Teraz asi po prvýkrát. Možno sa už stalo, čo ja viem. Nechcem sa tu dlho zdržiavať, lebo potom ten let's play bude v podstate celý o ničom. Ak tu budem celý let's play kempiť. Oh, what the heck? Aha, tak ty si tam bol. A ja som to nevidel. OK. Čaute. Vás je tu veľa, chlapci, nejakých mechanikov, ty vole. No poďme. Si zoberte, že toto je asi tak nejak, neviem, koľka tá najlepšia postava. Pretože, ako ja som už hovoril, ona je toxická a vy v podstate dávate samé asisty. A to vám úplne pomáha pri získavaní peňazí. Tentokrát to bude taká 6 minútovka. O moc dlhšie by to asi nemalo byť. Predpokladám. Hej, choďte tam takto. Bacha na hentu. Tu by sme potrebovali dať Snapdragonu. Super, spravené. Pretože oni tam bude killiť a oni o tom ani vedieť nebudú, takže to bol dobrý nápad sem dať. Hen tohto. Chápete, lebo si to zoberte, že on keďže je tam, tak oni ho nejako extrémne teda vidieť asi nebudú. Poď sem. Čo nás zozadu atakuješ, ha? Co patrí? No, tak a teraz my asi prehráme. Ešte teba dám dole. Kde si? Tu si. Vidím ťa. Tu si. Poď sem. OK, si dole. Ešte tuto je hore. Oni? Kde si? Oni sa tam budú spawnovať. To nie je moc dobré miesto pre nás. Takže sa nám oplatí ísť hore. Skáč. OK, sme tu. Tu si počkáme a tu na nich budeme kempiť. A tak nie. Som si myslel... Tanček si mi dal, čo? Super. Teším sa. No a čo to bolo? Akorát si zobral čas, čo sa zatiaľ mohol kybiť. Aj keď ja to tak takedy spravím. Keď niekoho pekne zabijem. Ako minule. Ak by hen ten šiel rovno, to by sa rovno dalo nazvať, že Oser. Oser 2000. Čo na mňa strieľaš? Strieľaj po sebe. Ja som mierumilovný tvor, ja som rastlina. Čo ti dáva vzduch. OK, tak buď priateľský. Trošku, hej. Nemusíš byť veľa, ale trošku. Ups. O, to nevyzerá najlepšie. No, skabuš! Skáč! Teraz som ti dal riadne na hubu. Chlapče. Si dostal. Čau. Ouč, nevadí. Aspoň budem mať asist asi. Čo ja viem. Asist asi. No dobre, poďme. Ale zase ty kempíš. Tuto sa nepatrí. Čuješ? Počuješ? No poďme rýchlo. Rýchlo. OK. Super. Nezahodzaj. Aha, jasné. Aspoň im tu trošku dopomôžem. Aspoň im to trošku sťažím teda.
Kam si sa vybral, no? Hej, ja tu nie som. To si videl iba nejaký môj oný. Odraz. OK, ja tu nie som. OK? Dobre. Skoro. Laker jeden. Druhý. Som druhý, takže vidíte, že sa to oplatí. Ja vám to tak trošku môžem garantovať, že budete na takomto mieste, ak to trošku viete hrať. Ak v tom nie ste úplná lama. Zombota. Čau. Dobré ráno. Mám ťa. Jak si ďaleko neutekol. Tento ma si uvidel. Shit. Ak by som ho skýlil, to by bolo husté. Nie. Natočím to trošku dlhšie, lebo dať vám sem 2 kola, sa mi zdá byť trošku trápne. Tak to dám trošku na viacej kôl. Si na také 3. Nech to aspoň da čo máte. Oh shit. Vybuchni! Ty vole, vy ste takí lakery. Jasné. Ty vole, oni mali aké šťastie. Že maxi mega, najviac ultra super mega. Neviem čo. Čau. Čo utekáš? Ale ty máš nejakú veľa života, chlapče. Skade si prišiel? Aha, jasné. Okej. On ma dal zimpan. Či jak sa to povie. To je jedno. Pomerať. To je jedno. Pomerať. No a potom sa nečudujte, že prehrávame, ty vole. Keď aj tie rastliny vôbec nesadíte. Čo ti dáva, veď som sa zasekol o moju vlastnú rastlinu. Aha, jasné.